Čím ručíte za tento úver okrem pozemkov? Ten najväčší objem, tá najväčšia záruka pre banku je volebný výsledok siete, predpokladaný volebný výsledok siete a s ním spojené príjmy siete, ktoré viacnásobne presahujú objem úverových prostriedkov. Takže to je to gro. Potom je tam záložné právo na predmetné nehnuteľnosti a potom je tam ručenie celým osobným majetkom.